Smiem dúfať, najkrajšia z princezien? Smiem dúfať, najkrajšia z princezien? Smiem dúfať? Najkrajšia z princezien. Že princ Ratibor zasa nepríde. Pozvanie som mu odovzdal, ako ostatní, vaše veličenstvo. Vyzerá to tak, že sa náš sused na nás nahneval. Neviem si však predstaviť, prečo. Tak ako dcérka. Verím, že tento raz sa ti daktorý s princom zapáčil. Z týchto sa mi veru nepáči ani jeden. Mládenci sú to slušní. Každý raz dedí kráľovstvo, tak aké okolky. Rozhodni sa, kto bude tvojim mužom. Mutimír? Kazimír? Trpimír? Mutimír, Kazimír, Trpimír. Podobá sa každý ako vajce vajcu, dokonca aj rozprávajú rovnako. Aspoň ti bude ľahšie vyberať, nikomu neukrivdíš. Tu sú zástupné dary od princov. Vezmi si niektoré hoci poslepiačky a ja hneď vyhlásim zásnuby. No poslúchni, vezmi si jablčko. Všetky sú z čistého zlata. Už toho mám akurát dosť! No tak, upokoj sa. Vystrojíme nový bál. Príde ešte viac princov. Nový bál. Myslíš, že kráľovská pokladnica nemá dno? Išla na maškarný bál. Choď už. Ale len dubáky pohľadaj. Rozumieš? Kráľ ich má rád. Choď už, vidíš, idem. A nevracaj sa s prázdnym košíkom. Pani! Už je preč. Môžeme začať. A musí to byť, motrička? Takže musí, treba sa poistiť. Je, ručničky, máš? Mám. Dva. Aby sa to podarilo. Vyjdem a sa nepomodlím. Vyjdem a sa neprežehnám. Z otvery
Vidí do dverí z brány, do brány. Nepôjdem ja rovnou cestou. Pôjdem ja myšacími dierami. Ešte mi chodníček. Anži je otec náš, satana. Otec náš, satana. Čiže. Ivom kýcha. Začul sa mu iskry sypú. Z nosa dym valí. Ty počuj, čo sa rehoceš? Čo, ja? Veď ja som ani ruky. Ja ho pekne prosím, jeho pravej nohe sa pokloním. Poslúž mi v tomto živote a ja sa ti odmením v budúcom živote. Daj, aby moja dcera Barborka nemohla ani žiť, ani byť, ani spať. Tu bez kmotrov syna Ľubora. Zámka do pola, kľúč do mora. Zaklínam ťa. Hotovo, kmotor. Povedaj, čo, či to bude na osoch. Pravda, že bude kmotor. Čo? Tak toto budú nosiť 9 dní na holom tele. Príde majster! Majster! Ty si na mňa ešte nezabudol? Akože by som mohol zabudnúť na svojho majstra. Denne ťa tu s potričkou slovíname. Ja všetko, čo vieme, vieme od teba. A kráľ! Ten si na mňa tiež spomína. Za to ja nikdy nezabudnem. Ako ma nechala psami vyhnať zo dvora, vypáliť mi toto znamenie, znamenie hamby a potupy, aby ľudia odo mňa bočili. Mežare, ty si sa ku kráľovi tiež vždycky nesprával pekne. Mlč! Zaprisahal som sa, že sa mu krutovi pomstím. A vy mi v tom pomôžete. Dobre, ako? Z Barborky a Ľubora nebude pár. Všetko. Tvoja dcera sa vydá za princa Ratibora a tvoj syn si vezme Lesanku. Ako? Lesanku, dceru tvojho kráľa. Oj, majster, nech už len tie deti naše radšej nech sa dajú dokopy. Lesankin otec čaká iba na to, aby ju vydal za nejakého princa a posilnil tak svoju ríšu. A to nepripustím. Musíme ho rozvadiť so všetkými susedmi, aby sa triasol strachom, že ho napadnú a vypália. No. Už chápeš. Je tu ešte princ Ratibor. Toho Lesanka doteraz nevidela. A preto ho oženíme s tvojou dcérou. Počuješ, kvotor, aké šťastie. Joj, som ti úplne k službám, majster. Stej tu! Knihy sa naučíte čarovať, poriadne čarovať, variť zázračné plinky, zjavovať sa, vyznúť, zjavovať sa. Ivaj, majster, aj také dačo. No, to ti dám na dôvažok. Kniha je veľmi vzácna. Chráni ju ako vlastnú hlavu. Princ! Keď bude spln mesiaca, prídem pozrieť, ako ste splnili moje príkazy. Hej, pomôcť. Pomôcť! Pomôcť! Hej, kapusta, kapusta. Kapusta, kráľa. Ra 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 ra. Yeah.
tu berieš, Lubor? No, idem pozvať nášho princa na bál. Už zasa? Veď nedávno ste jeden mali. No a bude ešte druhý, tretí a štvrtý, kým si Lesanka nevyberie niekoho za muža. Tebe je sveta žiť. Samé zábavky. No vieš, že mne je najlepšie s tebou, Barborka. No čo nejdeš za princom? Však pôjdem. Choď, keď si prišiel iba kvôli nemu. A počkáš ma, keď pôjdem späť? No videl už takedy svet takého pochábľa. Dobrý večer, komotrička. Dobrý večer, komotor. Už si sa dačomu priučil. No, a celkom dobre mi to ide. Prestaň, lebo... Večera. No poďme, večera pre princa, no poďme. A koho to tu máš? Ja? Čo sa ti? Mari? No, ale ako to? Ako to, však túto som ho pred chvíľkou takto videl, kde? Čo si ty videl? Tu bol... Zvíži, za dvere! A počkaj, kým prichystám večer. Ja ti dám, sukne mi dvíhať. Pozrime sa, sopriak. Jaj, komotor. Ešte aj tebe jednu vrazím. Komotor! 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 Čarbáda, ty si. Ani zmiznúť nevieš v pravú chvíľu. Ešte sa tu nájdu a povedia, že som pozorka, za to vieš to. Ale ojojojoj, veď povie, že ťa prišiel na tí kvotri. A to predsa nie je zakázané. To nie je zakázané. Pššt. Stále tá istá pesnička. A k tomu ešte nalačný žalúdok. Počkaj, syn môj, ešte sme neskončili. Chcem počuť, ako si sa rozhodol. Kam poslať pýtačov? No tak, odpovedz otcovi. Ale mama... Otec! Prečo ma nenecháte na pokoji, no? Rozhodni sa, syn môj. Dožič mi, aby som si vnúčika vykolísala. Vyber si niektorú z princezien, však ich je dosť. Ho, dosť. A čo keď sa mi ani jedna nepáči? Zora. Vesna. Kvetuša. Na čo by mi boli také ženy? Brrko, ak sa ti nepáči a princezny, vezmi si šľachtičnú. Tých je ešte viac. Môžeš si vybrať. Ale nechajte ma aspoň v pokoji sa na večerať, no. Dražko! Joj, komotor, zmizni. Dražko! To čo si hluchý? No teda dnes ti to ale trvalo. Čo hovoríš? Či čo? Aha, však tu je! Ale veď to je môj komotor. Čo?
Hvezdár zo susedného kráľovstva. Náramne učený človek. Máš kurča. A veš, kdo ťa princ vykrstí. Joj! Pozri! Čo je živé! No pozri! Živé, kuro! To je živé. To je živé. Ale prísam, že pred chvíľkou bolo živé. Bolo. Veš, a nech tam už nevidím. Čarbák. Čo je? Čarbák, aký si? Ani zmiznúť nevieš pravú chvíľu. No čo? Čo robíš? Ja nemôžem prestať. Nemôžem prestať. Ne. Taký som ti, ako mám. Neby som sa nečaroval. Ja ti takú začarujem. Teraz už ide do živého. Už je koniec špásom. Rozumieš si? Prosím. Tak teda máš. No. Môžeme okamžite začať. Tak, literatúru. Kde máme literatúru? Za prvé. Si pripravený? Áno. Kľudný. Duševne vyrovnaný. Tak vážne. Hľadaj pod X, U, Č. M, N, D, Č. Tu je to! Č. Čarodejný nápoj. Vezmi 9 zelín vo svetojánskú noc nazbieraný. Uvar ich vo vode z 9 lesných studničiek. V pravú polnoc na pranej. A na ten bál k susednému kráľovi pôjdeš? No a čo by som tam robil? Už koľký krát ťa pozýva. Urazí sa. Má vraj krásnu dcéru. Nikdy som ju nevidel. Veď práve preto, počula som, že je ako ružička. Ja neviem, čo mám to húplo do hlavy. Len ženiť sa. No čo? Mám vary zameškané? Nie je dobré aj slobodnému. Pozrime sa. Tebe je dobré. A čo bude s krajinou, keď sa my s matkou pominieme, a? Nechápem, prečo sa miešate krajinu? Počuješ, ho? A to má byť môj nástupca. Starníme, syn môj. Radi by sme ťa mali zaopatrené. Tak ako? Rozhodol si sa? Rozhodol? Ožením sa, keď nájdem takú ženu, ktorá sa mi zapáči. Zakazujem ti opustiť túto komnatu, kým sa nerozhodneš, koho si vezmeš za ženu. To je moje konečné slovo. Čoho som sa to len dožila? Večera, vaša jasnosť. Prestri. Farsa voda zo studne a chmári. Nech je láska prudká, ako voda z jary. Zeme žlč a peračina, mata baza ľubovník. Nech sa ľúbia takou láskou, ako na tom svete nik. No, a cestou nezabudni zabehnúť do koniarne. Áno. Pozrieť sa,
či sa dobre postarali o mojho syuka. A pozri si aj psov. A? A toto je čo? Toto. Toto je čo? To je... Pierko, prosím. Áno. Pierko. Pierečko. Nepodaj skúriatka. Skúriatka. Pierečko, skúriatka, tak čo? Ty ma chceš krmiť perím? Ale mňa nehrešte, vaša jasnosť. Vyhrešte kuchárku. Kuchárku? No. Ty si môj komorník. Ty sa musíš starať o to, čo mi nesieš na stôl, ano? A sivku a psi? Lebo ináč ti bude beda. Ešte kúsok srdca z hada, nech si srdce hľadá. Mačacia žlč a špiky z netopiera. Není láska srdce ako obruč zviera. Dám oko jastraba mačacej krvi. Oko jastraba. Nech tá láska celého. Ako treška drví. Aj somárovo kopito jašteričia koža, nech ti srdcom prenikne ako ostrie noža. Darbon, darbon, darbonaj, trupa psára, babona. Ué! Miau! Ide ňuľať! Miau! Tak, motrí. Kým nám to v kotlíku vychladne? Aby sa nám podarilo. Čo sme začali, poďme. Áno, vypíme si. A čím skôr, kmotrička moja, čím skôr. Na zdravie. Múdra, to ten náš majster vymyslelý. Hej, keď si môj ľubor zoberie v lesanku za ženu, budeš do mi sveta žiť. A keď si moja Barborka vezne princa, joj, či mi bude dobre na svete, jojohoj. A kmotor, a tá vaša princezna je pekná. Krásavica, krajšej, pod slnkom nenájdeš. Že by bola krajšia ako náš. A čo sa o zem hodíš, aj tak je krajšia. No to by som rada videla. No, no pozri. Pozri. Obstojná. Ale ani porovnať s našim princom. No, to by som rád vidieť. Áno? Áno. Ja ti ho ukážem. No, áno. Živého. Ale čo? Poď. To pijem. A zíte. Poď. No, čože. No, veľ. Som veľ. Ticho, nevykrikuj. Že kmotrík a kmotrička, no teda, utešená rodinka. No ale čo to tie dve potvory tu nákuchtili, hm? Fúj. Ja. Čo to? Ako variť nápoj lásky? Nápoj lásky. No. Čo to je? Jaj. Obstojná. Ver. Súca. Tak. To bude
tričku. S týmto preč. Tak. Čistej pramenistej vodičky. A hotovo. Ale je milený, ale čo bude moje Barborke dobre pri ňom. Ale, ale môj Ľubor bude mať aj tak krajšiu nevestu. Naša Lešanka je takáto. Počúvaj, Kmotor. Čo? Že si hlúpy, to som vedela dávno. No. Ale že si aj slepý, to som nevedela. No, ale Kmotrička, veďže sa už nehnevaj. Ale čo nehnevám? Na zdravie. Veď sa nehnem. Tak ty nechceš uznať, že princezna je krajšia? Neverím, kým ju neuvidím na vlastné oči. No, poď so mnou, ukážem ti. Ó, a čože by ja chodila po cudzých kráľovstvách? Ak chceš, donies mi ju sem. Dobre, môžem ti ju doniesť aj sem, do kuchyne. Ale čože do kuchyne? No. K princovi, aby sme ich mohli porovnať. Halu? A po... Na moju veru, predsa len v tom boli čary. Ejha, ešte dobre, že som tu bol, všetko som to videl a tie čarovné medicíny som im vymenil. No veď, počkajte vy dvaja. Aké krásne zlaté vlasy. Takých pod slnkom nenájdeš. Podľa mňa sú krajšie čierne. Čierne ako havranie krídlo. Tak ty si nedáš povedať. A to si nedáš povedať. Ona je to. Keby sme im aspoň videli do očí. Do očí. Ľahká pomoc. Prekliatý. Veď oni sa vôbec nemali vidieť. Teraz sa princ na moju Barborku ani len nepozrie. A toto? Nápoj sme predsa zmajstrovali tak, aby si princ zobral Barborku a princezná môjho Ľubora. Dáme sa im napiť. No. A do kvapôčky. Thank you.
Čože? Čo je s tebou, dieťa? Bielý deň a ty v posteli. Vstávaj. Pýtač prišiel, pýta sa na teba. Pýtač? Princ. Princ? To ty ich preca odmietaš. Rytier je tu, chce požiadať o tvoju ruku. Pošlite ho preč. Ja už mám ženicha. Čo? Ale nevrav. A koho? Ako by ste nevedeli. Kam ste ho ukryli? Ale koho? No preca princa pred chvíľou tu ešte bol. Čože? Princ v tvojej izbe? To sa iba prisnilo. Prisnilo? Nie. Bol tu. Zasnúbil sa so mnou. Aj prstenie sme si vymenili, pozrite. No nežartujte. Kam ste ho ukryli? Netrábil. A doveď toho princa, alebo nám chúďa ochorie odžiaľ. Ja ho mám doviesť. Ty jej ho doveď, ty. Keď si už za mojí chrtom zasnúbila. Prisám, že o nejakom princovi neviem. A ja dávam svoje kráľovské slovo, že nemám o ňom ani potuchy. Aj, ukáž tie ruky. Ani rak. Už som ti povedala, že sa nemáš čľapkať v horúcej vode. A prečo? Prečo? Lebo moja dcera musí mať ručky bielúke ako sneh. Barborka, ja pôjdem teda k kráľovnej. A ty pôjdeš čajíkom k princovi. Ale mama, princ má preto svojho komorníka. Barborka, už som povedala. Ver, zástel, daj dolu zástel. Ako to vyzeráš? Zajtra si musíš obliecť tie šaty, vieš, tie pekné, tie vyšívané. Vlasy. Už aké? To máš vlasy. Zajtra sa musíš riadne učiť. Čaj pre princa. Čaj, my už jesť. Vidíš? Ty prídeš. Jajaj, holubienka moja. Zajtra sa musíš pekne obriadiť. Jaj, rúčky namastiť pomádou. Prečo ty nezabudneš na matur, keď budeš dobre kompáňou? Prečo mám učiť? Veď vám vravím, že tu bola. Tu sedela. Princezná? Áno, moja snúbenica. A inú si nevezmem. Aj keby som mal do smrti ostať slobodný. Neprisnilo sa ti to, synček. Ale čo by sa mi prisnilo? Aha, veď tu bola, aj som si prsten s ňou vymenil. Tak neviete nič o nej. Prisahám na svoju korunu, že som ju ani nevidel, ani o nej nepočul. Ale toho, kto ju nájde... Boha to odmení. Nikto nič nevie. Čajček, to ťa osvieži. Adam by som mal zavolať lekára. O, nie. Nasadí ti pijavice. Nie. Tak čo by si chcel, povedz? Pokoj. Dajte mi všetci pokoj. Vaša jasnosť. No, tak.
Daj mi pokoj. Ale ako to hovoríte, no pozrite, mesko ako vata, jablčka, čerstučke, no. Zajedzte si, posilní vás, no. Nechcem. Dračko. Dračko, ani ty o nej nič nevieš. O princeznej? Nuž. O jednej by som aj vedel. Ona je to? No? Ona. A kde býva? Neďaleko. Tu na susednom kráľovskom zámku. Na? No. To je Lesanka? Hej, veru, Lesanka. Široko, ďaleko nenájdete krajšej a múdrejšej dievčiny. Ibaže je ťažko chorá. Chorá? No. Umiera od žiaľu za princom, ktorý si s ňou vymenil prsteň. A potom zmizol. Koňa. No pravda. Rýchle, no, koňa. No pravda, že koňa, koňa, takýto vyslabnutý. Vidíte, že z neho skydnete. Pozrite sa, najprv sa najete, pozrite mesko, jablčka a potom vám aj koníka osedlám, no? Tak. Len či ma k nej pustí. Preoblečiete sa za lekára, no? A tak sa k nej určite dostanete. Tak. Bravo! Bok! Čelám vzad! Chodám! Bok! Zastaviť! Tak! Vypäť hruď! Vyrovnať sa! Tak! Ale otec! Predpažiť! Ac! Spažiť! Pripažiť! Klobúk zdvihnúť! Vypäť hruď! Tak! Aj junák, junák, si syn môj, junák, jaj, až na tie šaty. No, nič to, od zajtra začneš chodiť od vábe. No a čo plátno by nestačilo? Šš, šuš, viem, čo robím. Tak, no, poď, toto dáš princeznej. Komu? Lesanke, Lesanke, ženy to majú rady. Princezna je chorá, vôbec nevychádza z komnaty. A tak, tak ty to ešte nevieš. A vieš, prečo je chorá, syn môj? Lebo je zalúbená do teba na život a na smrť. No pravda, že? No poď, poď chúť, alebo zomrie. Poď, poď chúť, alebo sa utrápi. No, poď, tu máš, tu máš. Ale otec, tak sa mi zdá, že vám tu sem preskočila, alebo čo? Ty, no ty tak tu svojmu otcovi, ty lapa. Akože tu stojím? No, no, no. Akože tu stojím? Nechvál dňa pred večerom, Olejka. Takých tu už bolo. Poď. Tu je jej komnata. Poď.
Barborka. Ľubor. Barborka. Ľubor. Barborka. Už sa nikdy nerozlúčime. Toho mám akurát dosť. Buď aspoň raz trošku trpezlivý. Vedela som, že prídeš. Čo to má znamenať? Dovolte, aby som požiadal vaše kráľovské výsosti o ruku vašej dcéry Lesanky. Čo? Ratibor, mama, pozri, kto to k nám prišiel. Vidím. Tak predsa len budeme rodina a naše kráľovstva sa spoja. Veď aj naša Lesanka. Áno. Doktori si u nej kľúčky podávajú a ona len leží. Leží a vzdychá za mojim Ľuborkom. A tento tiež len Barborka. Barborka. Počuješ, kmotor? No. Už sú načisto naši. Áno, úplne. O, majster. Ráčil si niečo povedať? Áno, povedal som. Áno, a to ste splnili moju vôľu. Princa, princezna, umierajú od lásky za naše. Áno, áno. Kde sú vaši? No, kde je tvoja dcera? Kde je tvoj syn? Utiekli. Spolu sú za horami a za dolami. Ako, všetko ste pokazili, vy hlupáci. Joj, mal som si to, ako vybrať za spoločníkov. Tihu! Nech všetko napravím sám. A tak kde je tá kniha? Táto! Len pokoj. Ja som tebe na vernosť nepricahal. Na, tu máš! Ale, pozri. Počujete? No, počujeme, čo? Idú. Kto? No, idú. Kto ide? Náš princ si vedie princeznú Lesanku. Áno, a teraz už ich nerozlúči ani len černokňaží. Králi sa iste potešia, keď zistia, že majú na zámku posorákov. A na nás nechceš pripraviť ochlieb, dráčko. Ochlieb, áno, ochlieb. A čo tak znamenie na čelo a svorku psov zapätám, čo? Ale, dráčko, ale akýže som ja posorák? Alebo ja, aká som ja posorák? Ja som hvezdár. Na jezdičky pozerám, kráľovi. Ale čo? Počasie väčší. A inšie nič? Inšie nič. No iba tak niekedy, no, keď dovolí, že... No, vidíš? Viem to, neviem. Teraz ste mali zmiznúť. Už to nefunguje.
Hej, ale to teda len pre detičky. Pre detičky. Pre detičky, trošku zábavky. A niekedy si takto zašpásujem. Ale boso, rád to. Aha, kde? Fuj. Fuj. Alebo ja, bosorka, ja. No, dobre. Tak teda urobíme to takto. Vy dvaja, moji zlatí, mi na zámku vzduch otravovať nebudete, veru nie. Ešte dnes musíte preč. No ale kam, Dražko, kam? Kam? No na jarmu. Ale akože vieš, ako ma boli ľavá noha? Na jarmu. Ja som starý. Žartíky vystrájať, no detičky zabávať. A, Dražko, a ja? A ty? Čo? Že ty, duša moja drahá, ty mu budeš pri tých žartíkoch. Vyhrávať! No, poďme k motrička. Poďme.